Mojím cieľom je ozdravenie Košíc. Chcem ozdraviť hospodárenie mesta, prístup úradníkov ku Košičanom a vzťahy medzi magistrátom a mestskými časťami. Do riadenia a fungovania mesta vnesiem novú dynamiku. Naše mesto potrebuje čerstvú krv. Košice musia byť spravodlivé, bezpečné a čisté mesto. Starostlivé k svojim občanom. Chcem, aby boli aj mestom bez problémov s dopravou či parkovaním.